Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. Ten základný problém, ktorý chcem povedať dnes, je to, že ako bude budúci týždeň. Budúci týždeň, ako viete, sú eurovoľby a oni fungujú od štvrtka do nedele. Ale je taký úzus, také pravidlo, že dokiaľ posledná členská krajina neskončí voľby a dokiaľ sa nezavrú volebné miestnosti, tak je prísne moratórium vo všetkých štátoch Európskej únie, aby sa akože neovplyvňovali voľby. To znamená, že budúci týždeň ráno o 7:00 nemôžem dať VVčka. Jednak výsledky nebudú môcť byť zverejnené. Jednak bude volebné moratórium. Čiže volebné moratórium končí v nedeľu o 22:00 hodine nášho času. Tým pádom vlastne šanca bude až niekedy, ja neviem, o 11:30, teoreticky, alebo možno nad ránom, tam urobím nejaký prvý prehľad. Oni tie voľby samozrejme budú jasné v tom zmysle, že budeme vedieť už výsledky, možno aj skôr, pretože minule dekonšpiroval tie výsledky Matovič v jednej relácii a vlastne neoficiálne možno na Facebooku alebo na internete nejak uniknúť cez nejakých ľudí zo štatistického úradu, ale nebude možné ich bez porušenia moratória komentovať. Takže v tomto zmysle vidím to až v nedeľu niekedy veľmi neskoro alebo v pondelok nad ránom. Toľko teda k budúcemu týždňu. Teraz poďme k dvom alebo trom zásadným veciam z tohto týždňa. Ja vidím tri veci. Pre všetkým na konci poviem zásadné posolstvo, čo sa týka európskych volieb, ale chcem sa venovať dvom veciam, ktoré podľa mňa sú veľmi podstatné a zásadné. A to je to, že konečne vyšetrovateľ odovzdal celý vyšetrovací spis Čurilovcov a pôjdu pred súd. Troška som sa smial nad takými veľkohubami, krčovitými rečami Kubinu ich právnika, advokáta, ktorý hovorí, že konečne sa dostanú pred súd. Myslím si, že vôbec takí šťastní nie sú. Preto, lebo tisíce strán, tuším 8 tisíc strán má celý spis. Je tam stovky hodín nahratých, legálnych nahrávok o tom, ako brutálnym spôsobom krivili právo. A všetko to je zdokumentované. Viete, myslieť si, že tuším 8600 stranový spis je úplne o ničom, no tak to teda ani náhodou nie. Ja myslím si, že ich povesť veľkých hrdinov a bojovníkov proti korupcii teraz veľmi brutálne dostane, ako by som povedal, dostane za svoje, respektíve bude úplne že smiešná. A budú veľmi, veľmi sa zapotia, dokiaľ sa vyvinia. Ten, aby bolo jasné, Čurilovci, tým sa rozbíja jeden nechutný mechanizmus, ktorý tu fungoval. Lipšic, politický nominant na špeciálnej prokuratúre, špeciálny súd, s Hrubalom, s Záleskou a tak ďalej. A samozrejme špeciálna prokuratúra, ako som vravel, plus NAKA. Táto triáda fungovala ako politická polícia, ktorá extrémne selektívne išla predovšetkým po politickej opozícii. Mali tam krytie politické a mohli robiť hrubé nezákonnosti. Je veľmi dobré, že inšpekcia zdokladovala všetky tieto veci. Pracovali na tom 3 roky. Začala to Siska, po ktorej tvrdo išli. A jednoducho teraz im to nevyšlo. Budem veľmi rád a budem veľmi intenzívne sledovať súdny proces. Myslím si, že veľko hube reči o tom, že to je brnkačka, že sa očistia, no veľmi, veľmi o tom pochybujem. Dostalo to seriózna prokurátorka, ktorá to rozhodne nezametie pod koberec a začne konečne, viete, tam tá triáda, ako som povedal, tí ľudia, Čurilovci boli Eštokom, Šutajom Eštokom postavenými služby. Krajské súdy všetky potvrdili, že je to v poriadku a legálne, že sú mimo služby. Klimenta čaká disciplinárka. Lipšic je zlikvidovaný, odstavený. Je to smiešný prokurátor na GPčku, ktorý robí legislatívu, ktorú FES nechce.
Hrubala ako ďalší z ohnívka človek, ktorý pod vplyvom alkoholu dvakrát minimálne bol chytený a raz spôsobil nehodu, ktorého v úvodzovkách omilostil jeho kamarát Lipšic, keď bol minister spravodlivosti, tak tento tiež skončil. Začína sa im to rozpadať. Ako som rával, tuším, že Kliment čaká na disciplinárku. Celý ten obludný proces, ktorý fungoval takým spôsobom, že všetky špinavosti a podlosti boli kryté politicky, už skončil. Oni už skončili a konečne príde deň zúčtovania. Ešte chcem povedať zo pár vecí. Ukázalo sa, akým chorým systémom to fungovalo, keď Ďurka, ktorý bol dôvodne podozrivý zo zločinov, sa mal stať šéfom inšpekcie, alebo ne šéfom, jeden trojka na inšpekcii a jeho cieľom bolo zahladiť stopy. Vieme, aké zbesilosti robili Čurilovci, keď sa chceli dostať ku spisu, aby vedeli, čo všetko na nich majú. Vieme, aké podlosti robila Kolíková, keď v podstate sa nezastala, naopak chcela prenaslovať šéfa okresného súdu, ktorý nechcel tejto partii, tejto skupine vydať tieto spisy, ani ich nevydal, ona ho chcela potom disciplinárne teda riešiť. Toto všetko skončilo a vrchol absurdity bolo, keď Šimko, minister vnútra v dočasnej vláde, alebo tá úradníckej vláde, sa mu nepáčilo, že trestne stíhaný, inšpekciou trestne stíhaný Ďurka, mal byť trojkou na inšpekcii, dovolil si to spochybniť a okamžite letel, lebo Hamran povedal. Ešte chcem povedať jednu zaujímavú vec, ktorú treba doplniť a ktorá už teda fakt bola nadovšetko. V snahe zvrátiť výsledky volieb, tesne pred voľbami, chceli dať dolu alebo ťažko zdiskreditovať generálneho prokurátora Žilinku, ktorého neznášajú kvôli 363. A voči niektorým zásahom, ktoré boli naozaj ťažko cez čiaru, teda z tej druhej strany, a on ich teda brzdil. Prišli so zrozuzlením, kde išli po šéfovi MBU, šéfovi Sisky a tak ďalej, dúfajúc, že týmto zúfalým výkrikom zvrátia voľby. Nezvrátili. Tu chcem ešte jednu vec povedať. Pri tejto okázalej a absurdnej činnosti, pri tejto akože akcii rozuzlenie, to k ničomu neviedlo, preto lebo, a to je to podstatné, vtedy prezidentka povedala Hamranovi, ak dáš návrh na väzobné stíhanie a súd ti to neodobrí, tak končíš. To znamená, nedal návrh na trestné stíhanie, ale dal návrh na to, aby skrátka ich vypočuli teatro, samozrejme televízie, samozrejme všetky veci okolo toho. No, bolo to katastrofa. Bol to absolútny debakel. A áno, chvála Bohu, bolo to kontraproduktívne. Veľmi to vtedy pomohlo Tiborovi Gašparovi a mnohým ďalším. To znamená, že toto im naozaj nevyšlo. Nezvrátilo to v ich prospech výsledky volieb, ale naopak bolo to celkom fajn. S touto svojou hrubozornosťou, hulváctvom, primitivizmom to vlastne skončilo tak, že bolo to kontraproduktívne. Čurilovci teda idú pred súd. Bude, predpokladám, vytýčené, teda všetok ten materiál, ktorý bol nazhromaždený, bude teda daný OČTK a verím, že teda to skončí tak, ako to má, teda spravodlivým rozsudkom. A to nie je len to, že sa bez výsluch dostanú z policajného zboru, ale dúfam, že to budú za hrubé a masívne porušovanie zákonnosti, že to skončí jednoducho ich trestnoprávnym odsúdením. No, ďalšia zásadná vec je bitka o Markízu. Aj som sa pobavil, aj je to možno nesmiešné. Ja som dal také reelsko cez týždeň, že Markíza dvojka. Zachránime Markízu, to je pomaly už ako zachránenie Viliho, alebo neviem, vojaka Ryana. Ale viete, prvýkrát to bola tragédia, teraz je to už len fraška. Povedzme si zo pár základných vecí, takže všetci tí redaktori sú ťažkí pravičáci, ktorí teda rozdeľovanie verejných prostriedkov v prospech menej bohatých je komunizmus.
Nedotknuteľnosť súkromného vlastníctva je alfa omegou, to je absolútnym fetišom. Jednoducho toto všetci nám vtlkali do hlav. A teraz si predstavte, že prišli s takou nejakou ideou, že keď je vlastník, tak on vlastne nemá právo užívať svoj majetok. Dneska je vlastníkom markízy finančná skupina PPF, teda vdova po najbohatšom Čechovi Kellnerovi. Je to multiodvetový holding, ktorý má samozrejme aj novú a má množstvo ďalších aktivít, má aj mytný tender, je v bankovníctve, v poisťovníctve, neviem čo všetkom. A v radove v desiatkach miliard eur má teda je exponovaný. Čo sa týka médií, je tam v podstate len malý zlomok portfólia. A oni nechcú robiť aktivistickú politiku. Čo je to aktivistická politika? To znamená, nie je podstatné informovať, podstatné je ovplyvňovať a zásadným spôsobom meniť ľudí v prospech nejakej ideológie. Tá čeliadka, ktorá dneska je v Markíze, to sú ťažkí aktivisti, to sú PR manažéri alebo PRisti progresívneho Slovenska. A takto to fungovalo roky a oni si to tak vychovali. A teraz prišiel vlastník, ktorý povie, že my nebudeme robiť ideologickú prácu. My budeme skrátka robiť niečo iné. My chceme informovať ľudí, chceme, aby bola sledovanosť, chceme, aby ľudia dostávali podstatné informácie, menej politiky, menej komentárov, menej navážania sa do kdekoho. Jednoducho, toto je zásadná vec pre nás. No a ako to skončilo? Skončilo to tak, že Kovačič hrubým spôsobom na svoje PR vstúpil do vysielania a prefackal vlastníkov, začal im v podstate ich obviňovať z cenzúry a tak ďalej a tak ďalej. Prišiel tam v podstate predstaviteľ mužik, tuším, ktorý mal v mediálnej branže, teda ako nie ako hlava, ale ako človek, ktorý má naozaj dať tie štandardy a prispôsobiť spravodajstvo tak, aby nebolo aktivistické. To neznamená, že Markíza bude provládna. To znamená len, že niektorí extrémne premotivovaní novinári dostanú svoje hranice. Toto tu zjavne Kovačič a spol. Nepochopili. Viete, tu prišli s takou absurdnou tézou, že média, ak sú vlastníci médií, tak nemajú právo nakladať so svojím majetkom. Že skrátka, oni si prišli, že vlastne Markíza nepatrí vlastníkom, ale zamestnancom. Kiež by zamestnancom, častokrát externým spolupracovníkom, ktorí robia na nejaké dohody, na nejaké zmluvy, alebo cez faktúru, alebo niečo také. Toto je absolútne chorý princíp. A išli do boja, ktorí nemôžu vyhrať. PPF-ko má špičkový právny tím. Myslím si, že s pravdepodobnosťou hraničiacou s istotou Kovačič definitívne končí a skončil a skončí a s ním všetci ostatní. Ten trend je jasný. Média hrali extrémne vabank hru proti vláde a oni ju prehrali. Výsledky sú jasné. Prvá odišla Kreščanko Dybáková z Jojky, potom extrémne premotivovaný moderátor Dürer z TA3-ky, povestný niečím tak absurdným, ako sú politické školenia mužstva, to znamená vždycky 3 minúty pred na začiatku každej relácie nám vstupoval do svedomia a dával nám svoje múdra, ktorého sa ho nikto nepýtal ani neprosil. No a toto už bolo dosť a naozaj myslím, že Braňo Král je neporovnateľne kvalitnejší moderátor. Konečne TA3 má v podstate, ako to nazvať, charakter naozaj vyváženejšej spravodajskej relácie a nie LGBT aktivistu, ktorý používa tak neskutočné trapnosti, akože či je pliaga, sa pýtal Majerského a podobne, prichádzal s nejakými dúhovými košeľami, respektíve límečkami a tak ďalej a tak ďalej. Toto chvála Bohu končí, no a teraz samozrejme skončí aj Mišo Kovačič. Vieme pravdepodobne, že skončí to tak, že bude o chvíľu záverečná konečná. Áno, v septembri v jesenej vysielacej štruktúre možno bude na telo, ale bude z iného charakteru, iný koncept tej relácie a tak ďalej a tak ďalej. Takže chvála Bohu,
Markíza naozaj, dvojka bude fraška. Ale skončí to tak, ako to malo skončiť. Dokonca už aj títo aktivistickí PSK-ári, títo ideológovia v žurnalistickom ruchu pochopia, že žijú raz v kapitalizme a že keď je niekto vlastník, tak má právo užívať svoj majetok v zásade ako uzná za vhodné. Nie celkom, pretože samozrejme vysielatelia sú na základe licencie. Na základe licencie v podstate oni nejakým spôsobom sú limitovaní tou licenciou, tá im povie, že kde sú hranice. Ale určite nie zamestnanci alebo dokonca externí spolupracovníci. Takže franšíza skončila, išli do boja, ktorý nemôžu, z definície nemôžu vyhrať. A tým pádom je to všetko fajn. Je to tak, ako to má byť. No a teraz posledná vec. Európske voľby. Ako som spomínal, európske voľby budú budúcu sobotu. Sú to veľmi dôležité voľby, lebo sú tri zásadné veci, ktoré predestrú budúcnosť Európy. To prvá, imigračný pakt. Niekto, skrachovanec z eurobyrokratov, to, čo raz fatálne zlyhalo, znova oživuje a snaží sa dávať pokuty za neprijatie migrantov. Je to téma, ktorá sa v tomto budúcom období nasledujúcom bude riešiť rigorózne a je extrémne dôležité, aby tam boli ľudia, ktorí povedia nie. Už raz to zlyhalo. Migranti nikde nebudú v Pobalti, v Strednej Európe, všetci chcú ísť do Nemecka, do Holandska. Takže neprinútite nikoho, aby prijal a už vôbec ne, aby musel platiť nejaké pokuty. Toto je nepriateľné. Druhá zásadná vec je Green Deal. Skrátka zelená politika, ktorá kašle na ekonomiku, kašle na všetky okolnosti, kde jedinou ideologickou mantrou je v podstate nejakí pometenci ideologicky si myslia, že môžeme ekonomicky skapať, ale podstatné je, aby sme boli zelení. Pritom samozrejme iné časti sveta veselo znečistujú ovzdušie, vieme, že svet je globálny. My budeme extrémne trpieť, ekonomicky zaostávať, budeme menej výkonní, prebehne nás Ázia, prebehne nás Čína, o Spojených štátoch nehovoriac, len preto, aby sme nejakú mantru plus zrušenie spaľovacích motorov do roku 35. Ja verím a dúfam, že toto sa prehodnotí a toto takto nebude. Na posledná pre mňa ako politologa najzásadnejšia vec je zrušenie jednomyselnosti alebo odstranenie práva veta. To je nepriateľná záležitosť. Ak by také niečo nebolo, nevedeli by Maďari vyboxovať výnimku na ropu. Nevedeli by sme si my dať nejaké veci. Okamžite by išli obrovské miliardy na Ukrajinu bez ohľadu na to, že by sa nám to veľmi nepáčilo. Jednoducho tá idea, ktorá bola teraz predostretá, že rozhodovanie Európskej únie je veľmi pomalé, veľmi ako nedvižné a že vlastne to treba zreformovať tak, že sa niektoré veci stopnú a že jednoducho budú väčšinové hlasovania, to je nepriateľné. To je naozaj potom dominancia veľkých proti malým. To naozaj sa dostaneme do područia a toto v žiadnom prípade nemôžeme pripustiť. Samozrejme sú nejakí politici, ktorí toto chcú. Samozrejme sú politici, ktorým sa to zdá rozumné, ale my určite nie. A prečo je to dôležité? Európska únia doteraz bola taká triadická v podstate od roku 79, kedy boli Európsky parlament, tak ovládali tri frakcie, ktoré sú vlastne tri varianty toho istého. Boli to kresťanskí demokrati alebo EDU, boli to socialisti PES, Európska strana socialistov a boli to liberálna frakcia. Tieto tri frakcie mali niekedy 75, možno ku 80%, teda v 80-kách a tak. Percent mandátov a tých 20% bolo tých severská ľavica, zelený a potom tie vlastenecké strany. Teraz je šanca, aby zásadným spôsobom sa prerozdelil ten rozdiel alebo ten počet hlasov. A tieto voľby budú veľmi kľúčové naozaj pre Európu.
Je preto veľmi, veľmi dôležité, aby ste išli voliť. Aby sme nemali tú šialenú hanbu, že máme 12 alebo 20% účasť, lebo teraz naozaj nejde o guľky, nejaké guličky, ktoré hrajú teda nejakí chlapci na dvore, ale ide o veľa. No, viete, že aj ja kandidujem, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že toto je moje posolstvo. Prečo je to dôležité a prosím vás, príďte voliť. Chcem ešte jednu vec povedať. Častokrát sa hovorí, ak zle sa komunikovalo to, že či ľudia, ktorí kandidujú, naozaj chcú ísť a že či to nie je len nejaký, ako to nazvať slušne, nejaká nečistá hra na s voličmi a podobne. Za seba môžem jasne, jednoznačne a bez akýchkoľvek pochybností povedať. Nikdy a k niečomu som sa nezavedal v zmysle, že mandát, ktorý by ste vy, voliči, mohli dať hociakému kandidátovi z našej kandidátky, je viazaný niečím. Že musí odovzdať strane, strana rozhodná. Nič také nie je, nikto nič také nenapísal, nikto nemá revers, nikto nemá niečo také, ako napríklad chcel Matovič, že no, môže ísť do kandidátky, ale keď nevyhráš, alebo keď získaš jeden mandát a Peťo Polák to nedostane, tak sa musíš zdať jeho prospech. Nič také nebolo. Druhá vec. Ak by sa naozaj stalo to, že mi dáte tú dôveru, ja ju príjmem. Ja ju akceptujem. Nemám žiadne veľkohubé frázy a tak, že OK, rátam s tým, že väčšina, viete, z našej kandidátky je vysoko pravdepodobne, že môj jeden mandát. Jeden mandát získa ten, kto bude mať najviac preferenčných hlasov. Môžete dať dvoch kandidátov, to znamená, je to na vás, koho tam dáte, ale ja som presvedčený, ak v mojom prípade to môžem jednoznačne povedať za seba, ak by som to bol ja, tak ja si vážim vašu podporu a ja by som to prijal. No naozaj v mojom prípade by ste mali istotu, že nebudem vymýšľať ani nejak špekulovať, ale hovorím, pokiaľ nerátam s tým, dopoviem akože dopredu, ale ak by sa také niečo stalo, nebudem vymýšľať, nebudem špekulovať, môžete si byť istí, že vaše hlasy neprepadnú, že ich nejakým spôsobom nedá a nikto na mňa nebude robiť nátlak, aby to bolo inak. To chcem tiež zdôrazniť. Takže toto sú veci, ktoré sú pre mňa podstatné. No a čo k tomu dodať? Za budúci týždeň teda príďte všetci voliť. Tieto voľby, viete, to sa častokrát hovorí, že sú prelomové také onaké. Sú prelomové. Podľa mňa nikdy v Európskej únii nešlo o viac, ako ide teraz. Je veľmi dôležité, aby bol hat-trick, aby po predparlamentných prezidentských voľbách sme získali aj tretie víťazstvo nad opozíciou, nad progresívcami, liberálmi aj v európskych voľbách. To je prvá vec. Druhá vec, veľmi podstatná, veľmi dôležitá. Naozaj teraz pôjdu o veľmi zásadné veci. Možno, že o 5 rokov, ak teraz premeškáte svoju príležitosť zvoliť, už bude neskoro. Takže všetci, ktorí si teda uvedomujete, o čo ide, tak prosím vás, príďte voliť. Dneska bola taká otázka, že teda strán je veľa vlasteneckých, podľa čoho máte akože voliť. Kľúč je jednoznačný. Z každej kandidátky vlasteneckých síl pôjde jeden, maximálne dvaja ľudia. Voľte teda tých, ktorým najviac veríte, ktorí sú pre vás autority, o ktorých máte predstavu, že vás nesklamú. To je jediné moje odporúčanie, ktoré môžem dať. No a sám budem zvedavý. Dobre priatelia, toľko tento týždeň. Prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité, ja to budem čítať. Uvidíme, ako skončia voľby. Niektoré veci sa konečne pohli. Ide to veľmi pomaly, samozrejme, ale viete, keď niekto koná zákonne, tak to nejde tak rýchlo, ako keď máte nejaké naozaj nejakých vyšinutých, politicky motivovaných hanby polície, ktoré sa nezaoberajú zákonom a idú si to svoje. Tiež si myslím, že niektoré veci mohli byť skôr, ale robíme, čo sa dá. My máme pripravené, ako viete, 5 zásadných zákonov a tie jednoznačne pôjdu. Je to zákon o televízii, pretože 1. júla bude prijatý účinný zákon, do 7. júla budú navolení radní, v polovici augusta máte nového riaditeľa. To je hlboký predpoklad.
Máme teraz tlačový zákon, respektíve o vydavateľoch, kde chceme dať právo na odpoveď. Pod sankciami a pod nejakým časom, ktorý je podstatný a dôležitý. Máme zákon proti šikanóznym konaniam špekulantov, ktorí zahlcujú verejné inštitúcie infožiadosťami. Na jeseň bude veľký mediálny úrad, národný mediálny úrad, ktorý bude riešiť neodôvodnené vypínanie alebo vymazovanie webov, respektíve facebookových stránok. Chceme komunikovať s Metou ako štátna inštitúcia a chceme možno zadefinovať podmienky, za akých majú fungovať tieto weby na slovenskom území. Ak berú obrovské mediálne reklamy a dávajú to zdaňovať v daňovom raju v Írsku, tak tie peniaze musia prijať naše podmienky. To chceme, to je beh na dlhú trať. A bude toho ešte viacej. Samozrejme, ide ďalej do druhého čítania zákon o mimovládkach, ktoré, áno, myslím si, že aby boli transparentné, treba ich označovať. Nestačí, aby mali transparentné účty. Nebudeme ustupovať, ak nám koaliční partneri zarežú, tak nejakú karikatúru zákona nebudeme ďalej tlačiť. Ale čo je podstatné, ak sa tak stane, tak presne povieme, nebudeme okolkovať, kto má toho čierneho Petra, kto robil to, čo sa nemá robiť a prečo ten zákon neprešiel. Naozaj, my musíme už komunikovať na rovinu, nemôžeme toto nechať do nekonečna tak, ako si to niektorí predstavujú. Takže toto je taký krátky odpočet toho, čo sa urobilo za pol roka. Ešte posledná vec, viete, že prezidentka vrátila fond na podporu umenia, teda zákon. A tam vznikli niektoré absurdné veci. Ten základný princíp, ktorý doteraz platil, už som to vravel, musím ho zmeniť. Všetko bolo v poriadku vtedy, ak mimovládky mali väčšinu. Ak verejné prostriedky, štátne prostriedky nemohli z ministerskej úrovne, ministerského, teda z pozície ministerstva nejakým spôsobom regulovať, ak komisie boli nedotknuteľné, robili čo chcú a dávali na niekedy úplne pochybné až zvrhlé kultúrne projekty. Ja som vraj nepresne, veľmi pán potom hejtovali, povedal, že tie 4 alebo 6 zošitých plachát, že to je nejaké veľké umenie. Najprv som si myslel, že to boli telesné tekutiny, potom povedali, že nie, ale boli to blato, nejaké ja neviem, výťažky z rastlín a teraz akože toto bola akože lúka. A na 6 zašpinených plachát dostali z fondu na podporu umenia nejakých skoro 8 tisíc. No ak si niekto myslí, že toto je vysoké umenie, ja si dovolím povedať, že nie. A plne som si stojím za to, že štát, ktorý dáva verejné prostriedky, má právo nejakým spôsobom voči tomu zasiahnuť. Teda verím a dúfam, že zákon bude prelomený, prezidentské veto bude prelomené a vstúpi do platnosti tak, aby štát mohol kontrolovať, kde idú verejné prostriedky. Takže ešte raz, prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odbor, je to veľmi dôležité a príďte voliť budúcu sobotu.